Maxmilián I. Mexický. Habsburská dynastia mala panovníkov v mnohých krajinách, ale až Maxmiliánovi I. sa ako prvému Habsburgovi podarilo panovať v krajine tak exoticky nehabsburgovskej, ako bolo Mexiko. A nie hociako, ale rovno ako cisár. Ako k tomu prišlo? Pekne po poriadku. Začnime detstvom a skončíme smrťou, ale nepredbiehajme. Maxmilián I. sa narodil v roku 1834 na zámku Schönbrunn vo Viedni ako druhý syn arcivojvodu Františka Karla Habsburského. Prečo ale syn v úvodzovkách? Otcovstvo Františka Karla býva totiž spochybňované a špekuluje sa o tom, že jeho pravým otcom bol Napoleon II, syn samotného Napoleona Bonaparta. Jeho matkou bola, ale celkom určite, bavorská princezná Žofia Frederika. Napoleon ju zrejme oslovoval Chère Sophie. Jeho arcisúrodenci boli neskorší cisár František Jozef I, Karol Ludvík, arcivojvodkyňa Mária Anna Karolína Pia a arcivojvoda Ludvík Viktor. Maxmiliánov titul od narodenia bol jeho cisárska a kráľovská výsosť Ferdinand Maxmilián Jozef, cisársky princ a arcivojvoda rakúsky, korunný princ uhorský a český. Maxmilián bol už ako chlapec mimoriadne inteligentný, s umeleckým nadaním a živo sa zaujímal i o vedu. Rodičia sa z toho veľmi tešili a prezývali ho Unser Klein Leonardo. Pole vedy a umenia mu však zakrátko nestačilo a tak vstúpil do námorníctva. Na začiatku ako poručík a po krátkom čase skončil ako admirál. Bol veľký fičúr a liberál a aj vďaka tomu bol v roku 1857 menovaný miestokráľom v Lombardsko-Benátsku. V tom istom roku sa aj oženil s dcérou belgického kráľa Leopolda, Charlotou. Manželia potom žili v Miláne ako rakúski regenti až do roku 1859. Tu sa však jeho kariéra zasekla. František Jozef I. ako cisár i brat v jednej osobe povedal genug a milého Maxmiliána úradu zbavil, lebo nemal so svojím bratom dobré vzťahy, určite vďaka liberálnej politike, ktorú Maxmilián vášnivo šíril v Taliansku. Habsburg a liberál. To je ako keby bol pápež ateista. Maxmilián sa teda presťahoval do Terstu, kde si postavil zámok Miramare. Nie svojpomocne, samozrejme, a začal sa venovať tomu, čo ho bavilo. Podnikol výpravu do Brazílie za exotickými rastlinami. Každého baví niečo iné. Stále však ešte nič nenasvedčovalo tomu, že sa stane mexickým cisárom. V roku 1859 sa však na Maxmiliána poprvýkrát obrátili mexickí konzervatívci na čele s jukatánskym právnikom a majiteľom najväčšej mexickej konzervárne Josém Mariou Gutierrezom s návrhom, aby sa stal mexickým cisárom. Maxmilián prezieravo odmietol. Okrem toho, že ho od toho odrádzala rodina, zdali sa mu akýsi podozriví. Mexickí konzervatívci naňho pôsobili skôr ako mexickí konzervatoristi, už len husle chýbali. Po svojej porážke v občianskej vojne žili v európskom exile, takže ponúkali niečo ako banány zo susedovej záhrady. No a tá záhrada bola riadne ďaleko, až v Mexiku. Po francúzskom vpáde do Mexika Napoleon III vyhlásil cisárstvo a Maxmilián v roku 1863 korunu napokon prijal a stal sa cisárom. Je možné, že ako syn Napoleona II nemohol odmietnúť. Jeho rozhodnutie však bolo podmienené stratou šľachtického stavu a výsad v Rakúsku, aj keď o tom on sám nebol informovaný. Že by sa ho Habsburgovci chceli ako syna Napoleona jednoducho zbaviť? Maxmiliána však v Mexiku nevítali davy ľudí nejakou mexickou verziou pozdravu Ave César. Práve naopak. Musel si svoje cisárstvo poctivo vybojovať. Do Mexika si okrem batožiny a rodinných cenností priviezol aj dobrovoľnícku armádu žoldnierov všetkých možných národností. Boli tam i Češi, veď kde by tí chýbali?
Maxmilián nelenil a hneď sa pustil do boja s republikánskymi povstalcami, vedenými istým Benitom Juárezom, ktorí odmietali uznať Maxmiliánovú vládu. Maxmilián si za svoje sídelné mesto zvolil Ciudad de México, kam s pompou vstúpil mesiac po svojom príchode pri plavbe do Mexika, kde sa nechal privítať francúzskymi vojakmi a svojimi mexickými stúpencami. Čapultepecký hrad, sídlo aztéckych vládcov, na vrchole Čapultepeckého vrchu si vybral za svoje sídlo. Keby tam našiel nejaké tie staré čapultepecké slipy po kráľovi Aztékov, obávam sa, že by v nich aj vládol. Nechal postaviť širokú cestu bulvárového charakteru vedúcu od svojho paláca až do centra Ciudad de México a nazval ju Paseo de la Emperatriz, cisárska cesta. Dnes sa volá Paseo de la Reforma, cesta reforiem. Maxmilián mal v pláne nechať sa slávnostne korunovať v metropolitnej katedrále v Ciudad de México, ale korunovácia sa nikdy neuskutočnila kvôli neustálej politickej nestabilite. Musel totiž bojovať s povstalcami aj s cirkvou. Cirkev požadovala navrátenie svojich privilégií, čo Maxmilián odmietol, čím si cirkev proti sebe popudil a tá potom vytrvalo podkopávala jeho autoritu. Nakoľko Maxmilián a jeho žena Charlotta nemali deti, adoptovali Agustína de Iturbide i Grina a jeho bratranca Salvadora de Iturbide i Marzana, vnukov popraveného vládcu prvého mexického cisárstva, Agustína de Iturbide, ktorý krátko vládol v Mexiku ako cisár v 20. rokoch 19. storočia. Nie sú zlatí, Mexičankovia malinkí, nadchýňala sa často jeho žena Charlotta. Maxmilián jej nadšenie nezdieľal. Malé Iturbíčatá mu tak nepripadali, ale politicky bola adopcia viac než vhodná. Keď Maxmilián prekvapujúco podporil niektoré liberálne politické kroky navrhnuté povstalcom Benitom Juárezom, ako bola pozemková reforma, náboženská sloboda a rozšírenie volebného práva nielen na vlastníkov veľkých pozemkov, u jeho konzervatívnych prívržencov to vyvolalo odpor. Štrajk všetkých konzervární celé týždne paralyzoval krajinu. Maxmiliánovi stúpenci to nechápali aj z toho dôvodu, že Benito Juárez bol vo väzení. Keď ho Maxmilián chcel dokonca amnestovať s tým, že mu ale musí tento republikánsky vodca odprisahať vernosť, krútili hlavami. Povstalec Benito odmietol a Maxmilián zrazu prekvapujúco obrátil a vydal tzv. Čierny zákon, ktorým nariadil všetkých Mexičanov verných Benitovi Juárezovi postrieľať. Bola to reakcia na praktiky povstalcov vraždiacich rojalistov verných cisárovi a konzervatívcov. Republikáni taktiež zúrivo prepadávali najvýznamnejšie mexické konzervárne a neušetrili často ani konzervatoristov. Popravených bolo 20 000 republikánov, vrátane republikánskych konzervatoristov. A to ešte viac posilnilo proticisárskú opozíciu a znechutilo aj konzervatívcov, Maximiliánových stúpencov. Maximiliánovi sa na nešťastie objavil aj ďalší súper, USA, áno, Spojené štáty americké. Po skončení občianskej vojny boli už opäť spojené a začali podporovať mexických povstalcov. To USA radí aj dnes, myslím tým podporu povstalcov, ale vždy záleží na tom, či sú to dobrí alebo zlí povstalci. A keď Napoleon III stiahol svoje vojská z Mexika, začala Maxmiliánovi tá hustá mexická kaša prihárať. Cisárovná Charlotta odcestovala do Európy, aby hľadala podporu a pomoc pre svojho manžela najskôr v Paríži. Pomôž mu, veď je to vlastne tvoja rodina. Naliehala na Napoleona III minimálne 3-krát. Bez výsledku. Potom vo Viedni. Pomôž mu, veď je to vlastne tvoja rodina. Naliehala na cisára Františka Jozefa I. Obrátila sa i na pápeža Pia IX, ale nevedno, či naň naliehala tou istou vetou, aj keď je to možné, lebo podľa kresťanstva sme všetci bratia. Výsledkom márneho úsilia bolo jej psychické zrútenie. Do Mexika sa potom už nikdy nevrátila.
Po Maxmiliánovej poprave víťaznými republikánmi strávila zvyšok života v ústraní a bolo by efektné napísať zakrátko zomrela. Žila však ešte 50 rokov. Od popravy po celý svoj život pri sebe nosila Maxmiliánovú figurku, ktorú oslovovala Môj milý Max, mexický cisár. Maxmilián znášal svoju popravu zastrelením hrdinsky. Za určitý finančný obnos sa so strelcami dohodol, nech ho nestrieľajú do hlavy, aby po smrti dobre vyzeral v habsburgovskej hrobke. Jeho posledným želaním bolo vypočuť si svoju obľúbenú pieseň La Paloma. Nevypočul si ju však celú. Strelci mu túto radosť nedopriali. Ešte za tónou tejto piesne spustili paľbu. Zrejme už túto pieseň nemohli ďalej počúvať. Strelci však dohodu nestrieľať do hlavy dodržali a Maxmilián prvú salvu prežil. Druhú už nie.